Ja vás vítam u tohoto videa. Dneska je to z Unbox Lobby. Už som z toho točil jeden diel. Páčilo sa vám to video. Má to asi už 200 zhľadnutí. A kom si v týme? Ja som v zelenom. OK. Aha, už viem ako. Ale OK. My máme takéto somopaly. Som chcel poberať. Chcel som ešte povedať, že dajte like, odber. A čus? Čus. Sme obráni naše územie. Na nich! Na nich! Pomsím ťa. Nice. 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 A škoda. Ale dobre mi to vyšlo. Dobre. Nie je na nás žiadny rush, ja im nedovolím to. Blepru musia prejsť asi z mojou mať smrtkovú až potom. Im dovolím. Môžete mi napísať do komentárov, že či chcete viac takýchto dielov. Si tu halo, Alex? Hej. Ty ono to boli. Au, oni po nás idú. Pozor, obklúčili nás, musíme im to vrátiť. Rýchlo na nich, obklúčili nás. My im dáme, prišli na naše územie. Prišli na naše územie, sú tu. Tu sú, prišli. Kto nebere tá zbraň? Krásne, z ďalky. Ja mám tu najhoršiu zbraň teraz. Nemier a nestrieľa. A nič nebere, bere iba 5 HPčko. To by som musela mať strašne. Yes! Pištolka moja obľúbená. Moja obľúbená zbraň je pištolka proste. Taká klasika. A začo na tebo. Tam sú zadu, musíme ich vykilovať. Všetci majú pol HP dole. Dobre, mám snajpu. Mňa od akoho a rýchlo. Tej Joža. Yes. Musím byť, dneska v tomto videu neskončím nahrávanie, keď budem aspoň v top trojke. Trojke, neviem, prečo veľa je po česky, ale dobre. No ja nemám zbraň, ja musím ísť rukou. Pekne prestane najlepšia presne. Nie, nemám... Aha, už konečne, mám raketu. Ja som nemal nič. Haló, ten raketu ma dnes strieľa, lebo ja neviem. Musím sa troška zlepšiť. Si, istotne. Bo som vždy bol aspoň v top trojke. Lebo ja som fakt akože zlíš. Yes. Nice.
Sedíme im domov. Tam sú. Idú nás obsadiť. To nemieri. Alebo som taký klavý. Áno, to je. To je Jožo. Ok, to je Jožo tiež. No, furt zabíjajú. Tak ešte čašie, že furt k sebe ideme. Furt nás to k sebe pripája. A ja by sme tým. Ich to bol tiež musel vyjeť hra. To proste by nezvládol ani majster tejto hry. Yes! Victory! Victory, ale ja si povedal, nevyknu nahrávanie, kým nebudem to trojiť. Alebo možno, hej, ale proste je to ťažké ako. Chcelo sa dostať do tejto trojky. Raz som bol druhý, nie? No aj prvý niekedy. Ja aj dobrý, tedy raz som bol prvý. Tedy sa mi strašne darilo. Kill po kill som hneď mal. Kill. Možno dvakrát som chcipnul. Kulu ja mám. Kulu! No tak to bude len teraz padla. Dobre, ne, neviem čo mám tak. Dva týmy istotne. Tak, toto. Na pravo, najľavo je najlepšia mapa. Ale aj takto ako fajná. Poď do červenej. Červená. Si tu? Hej. Yes, poď. Ahoj, ja mám dobrú zbraň. Ja mám na hluk. Ja mám snipe. Kde si? Nice, mám hluk. Neviem, či to je hluk, ale... Hit! U mňa bude traja a nevidia sa do mňa trafiť. Zvíšte! Tejo. Ako ty ma mám vidieť, že dáru ma zabiť. Krása. Tak to bol headshot. Ja skill krásny. To je skill. Krásny niečo. Dobre. To je dobré, to je skill proste. To je skill test. Vieš, to je skill test. Už to vieš, či nie? Ej, ok, ty sa sami... Ok, ale by sa zabíjí dozadu krásny týpek. Ne, nezabíjíš. Co tam povedala už? Ja vypnem toho, čo je na streche, lebo ma fakt hneva. Čus. Ok, som hore. Čo? Ako ma mohol snipnúť? To je Jožo. Proste čistý Jožo hrožo. Ako ma mohol snipnúť? Ajo. Prým to sa jenom. A nemá. Ešte tu niečo mne ostalo, ale furt mám ani mám nejakom nájdu. Yes. Handshot. Vole. Ty vole. Uaj. Noob monkey. Noobová opica vyhrala. Noobová opica vyhrala, chápeš? Noobová opica. Ako mohla vyhrať noobová opica?
My sme poslední. Tak, presne. To je smutné, musím povedať. Ako mohla vyhrať noobová o pizza? Proste noob morkej. Dobre, no, to pizza má, kde ona prišla. Proste z Ameriky, z Afriky prišla noobová o pizza. Daj randomizer, randomizer. Dva týdny a... To neviem, vyber. Asi Yorkshire. To je proste najlepšie randomizer. Randomizer proste. Nie, my nemáme randomizer. My nemáme randomizer. A ešte si slučím na to. My nemáme randomizer. Asi máme. A čo to zahra? Kde môžeš povedať? Randomizer je proste, že ti dám... Ja pekčem? Ty môžem potom zahrať za ten triár. Preto mňa vlastne a zavádzať. Takže fakt sa ju. Fakt možno na ja. Nie? Akože on si ide. Dobre kávičko. Či raničko. Dobre ránko, milí. To je mňa? To je ty, to si ty. Ja mám najhoršiu zbraň, čo existuje. Ja mám najhoršiu zbraň, čo existuje, kamo. Horšiu zbraň som v živote nemal. A vôbec. Idem po mne. Hej, run, prvý. Utieč. Nazdar. Kde to budeme ísť zajtra? Ja chcem ten jeden, ja chcem len tú top trojku. Ja chcem len tú top trojku, to bude také ťažké. To je také ťažké urobiť do topu trojky sa vydelať. Kale ja nemám rád túto mapu, ja sa v nej nevyznám, ale túto mapu mám asi druhýkrát. Tedy keď sme teraz spolu hrali a... Ty je za mnou. A my nás bieža za. Na nič. Tu každé strany takto vybehne na teba. Mám minigun. Ak si s ním miniganom a nedám ani kill. Vole tak. Vole na strany. Vole, kde je vole? Je to nie za mnou. Áros. Jak to zrozumiem, to zabije, ale tak ja to lím, ja za chvíľu rozdrtím klavesničku. Bude tak bachne, že budem to zbierať ešte pol hodinu po zemi. Nie, rejze sa, by si mňa urobil. A ja som taký typ človeka, že keď sa nasere, že zničí klavesničku. To skôr, neviem. Ja nemám zbraň. Ja som bol orkami. Si bol asi poslaný na samoživotný kofres, aby si urobil rukami všetko sám. Bez pomoci druhých. Si bol vyslaný na to. Asi. To nestrieľa! Ja mám peščovku. Ja zomieram. Ja mám tu srdiečka. To ma zachráni niekto. Ja nemám nič. Vole. To má nožík. Čo po nej hodí krásne. Vole. Ja už som vypadal z tabuľky, vole. Ja som sa dostal cez nich. Ja som im zdrhol skoro. A zabili ma. Yes! Victoria, ale nie som ani stop trojka, takže... Dneska tak 20 minút. Natočíme. Po tomto kole asi. Skončím. Natočiť. Koľa som mal kolo? 12. 5?
si mal 5 kg čo táraš. Keď bude, tak daj Gungan. Gungan je najlepší. Proste. Ja viem, že som hravel, že už randomizer je najlepší, ale ja som taký Jožo. Ja som dal niečo iné. A daj na toto IMCT. Ja mám? Prís, Gungan. Green. Alebo red. Alebo green. No, green. Dobre. Ja musím tu ľubočkať. Please. Tak musím byť rovnými. Nechcelo to. Ja som to dal byť ďalšie. Nie. To je skalo. Nemôžem byť pri tebe. Okay. Nemáš proti mne šancu. Nemáš seru. Nemáš na mňa šancu. Ja si to nájdem. Ja mu celú veľké píti daj prehľadám. Ja úplne vypnem. Ja mám tu najhorší zbraň, vole. Ja mám vole. To nemierí, vole. Inventory, vole. Tu je, vole. Eku, vole. Nice, vole, ako, vole. Yes, vole, no, koe. Yes, I'm green. Yes. Yes, why? Tam, kde ty nie je. Hi. Som za tebou. Vidím. Yes, ja mám tu super zbraň. Yes. Ako je troška mi na prdale, ako je dobrá. Nie je to zase novou zda zbraň, ale... Nemám tu pistolku a mám až mi do tak... Daj M-ko a potom máš inventory, tak tam si dáš inventor, vidí, a tam máš zbraně. Daj M ako, M, a to máš potom inventory. A potom se daj do zeleného týmu. To je Jožo. Proste. Ak vás vypne, a dosť. Proste. Je to taká, proste. Dávam kilo. Miliardu máš. Ja mám 7 a ty máš 0. Počkaj, ty máš 5, kámo. 5, kámo, s pištolkou. Ty, kámo, 5 s pištolkou? To by som aj ja to na ne dal, a nie ja. Ako si dal 5 s pištolkou? Ako si to dal? Normálne, ty môžeš mieriť. Ja už sa nedal ani 3. Ani jeden možno. Vole. Okej. Okay. Oni ma nahnevali. To je Jožo, on prišiel zo zadu. Ale nerob ten Jožo. Ale aha, noob monkey!
Ale ja nechám to trojky. Ja si to opíco vyhrala. Ja si opíco vyhrala. Noob Monkey. Ešte jednu hru a... Končíme. Hej. Natáčaním. Daj teraz možno budem, tak neviem. O... 9. na YouTube uvidím. Ne. Kedy? Ja chcem, aby sme mohli robiť so svojimi zbraniami, lebo mám extra... Mne dobrú zbraň. Chcem co povedať. Stredne, daj ho kšir. Stredne. Red. Ja si red, kámo. Red. Si red? Nie. Ty si kurvníku. Prosím. Okay. Musíme to robiť. Musíme byť v red. Ja mám tu najhoršiu zbraň. Vole s tými zabijevaním mamuta. Vole. A dosť, vole! Ty vole, tak... To je vocas. Herkot. Vole, to je vocas. Vocas to je. Všetkých. Nemajú proste. Ale ja ju musím proste. Ako keby vyvolili ma. On tu má nejaké granatomety a ja tu mám raketomety, bože. Ktoré sa zapriem aj sám. Vole, nevyžerajte mi to. Mi to každý vyžere. Ja ti to budem vyžerať. Ty ma máme všetko. Ak nechceš, aby sme vyhrali náš tým, tak mi to nevyžeraj. A vole, dosť, vole. Ja vole, mám nervy. Takže je to najžera. To je už najpůl. No ty máš snajpu, lebo ty si už dal viac kilov než ja. Lebo ty nemáš trapný raketomet. Yes! Hurá, slávalcu! Nice! Ty si robí jeden kill. Easy! Čakaj, že môžem potrebať teba jeden jeden kill iba. Takže som to nemôžem povedať, že som nezme. Prestaň, kámo. Kámo, prestaň. Lebo za chvíľu budeš ty plakať. Keď budem mať viac kľov než... Nebudeš! Ty budeš plakať. Budem! Ha. Vole, to si predstav, ty vocas. A tam si vole. Tak to ma mohlo ako z takej diaľky zabiť. Takou malou hlúposťou proste. Tak ktorí tu ľudia proste, oni to tryhardia. Proste oni ťa zložia aj s obyčajnou tou pištoľkou. Ale ako? Ide to. Ale ja som už ho predbehol som. Oh my god. Yes, chytil som dobrú vlnu. Dobrú vlnu, vole, a teraz ma vole zabije, vole. Tak ako môže mať mazať, keď ja mám pačo? Bože... Moje... To je pocas.
To je Jožo proste. Ja mám tu najhoršiu zbraň, ja mám nejaký slizňak. Slizňamovec. Neviem, ako to mám vyslova. Slizňamovec. Tým slizňamovcom nikoho nezabijem. Neviem, čo to strieľa, či dáke sliny, či čo to strieľa sople, alebo ja neviem, ale... Proste s tým nezabijem ani Einsteina. Som nezabila jednu báka. Ja mám načakal než ty. Tak, lebo ty nemáš takú hroznú zbraň, ak ja zase ja mám. Ty si nemám na začiatku ani raketomet, ani nič iné. Takže sa neozývaj, môže byť jedine tak ticho. Pojem to zbota som. Vole! S tým nedám nikomu ani hit. Na nejaké sople, alebo neviem, že to ja... Proste... Yes! Kill skoro! Vole! Si musím mať dva hity, chápeš? No, viacej kilo než ty. Yes! A už nebudem mať viac kilo. Čo si to o mne povedal? Že budeš mať viac kilo než ja, hej? Hej? To sa ešte uvidí. Uvidí sa to. To vole. Ja sa to vyhýbam, když sa dávam. Fakt, akože vole. Vole. Ja sa tu vyhýbam priamým strelám. A... Už sa ani vyhýbať nemusel. Bad shine. Ešte jedno a proste... A teraz nie, tak proste... A kde nám viac kilov? No. Ja by som vzal koniec. Ešte jedno kolo a koniec. OK. Toto kolo bude rýchle, veľmi. Ako si mohol mať viac než ja, mi povedz? Ako? Je to vôbec... Daj to na... Neviem. Green. Zase toto. Zase. Ja mám kľúču zbraň. Nie, zase máme tu skakačku. Čo proste skáčeš? Koho to baví? Mňa nie, lebo má snipe iba. Nemá žiadnu normálnu samopu. Kýmaj krásny! Vidíš, teba to baví, mňa nie, lebo nemá žiadny samopal. Vieš, iba ja skáčem a ty tak tam je a ja sa krásne zabijem. A on ho musí rebať. Ten Lugan... Easy. To neznášam proste, vole. Proste toto nemám rád proste, keď začnem to hrať a potom začnem hneď prehrať. Keď to iba pustím, vole. A dneska som pustil robot a už mal... Na čo som to začal točiť? Ja neviem, či som Jožo, či Božo. Ako ma mohol spejnúť? A dosť. Proste. Ešte raz ma zabije a nejdem hit, ani jeden hit. Tak to končím, vole. Bude mi to fakt nuto, vole. A tak toto bolo z tohto videa všetko, dúfam, že to vám páčilo. Dajte like, odber. Môžete mi napísať do komentárov, či chcete viac takýchto videí. My sa ešte budeme musieť s Palexom skúsiť troška polepšiť.
Skúsime no vyhrať. No dobre! Ja! Skillet! Dobre, no tak toto bolo sa tu vyhrať. Všetko dajte like, odber, napíšte do komentára, čo chcete viac takýchto častí. A zatiaľ, v ďalšom videu čus! Čus!